Ahojte ľudia, vítajte u dnešného videa. Dneska si stávame dom v Minecrafte. Plánujem si postavať ja dedinu v kreatíve, potom sa premení v survivore a ešte plánujem túto rieku tu dať zo pár lodí. A tuto vzadu, tam je moja velikánska priehrada. A ešte nebude to až taká veľká dedina, ale teraz si robím svoj dom, takže môžeme sa vrhnúť na to. Ale nechápem, prečo tu nie sú toto lode v Minecrafte. Akože sú to lode, tie malé, tie lode, ale škoda, že tu nie sú motorové člny. Keby tu boli motorové člny, tak ja iba jazdím s loďami. A dneska vyjde podobné video, že som na mori, že som na mori s loďou a musím tam prežiť 99 dní. A budem mať pri sebe iba rybársky prúd a tak ďalej. Vyjde asi buď dneska by mohol výjsť, ale buď zajtra alebo dneska. Ale bolo také dlhšie video, lebo potrebujem spraviť aj lode. Slepica. Stochni slepica. Aj farmu si tu spravím, ale všetko zase nespravíme. Spravíme si tento môj dom a potom ešte tie lode a prístav. Ale určite dajte odber, aby si neprišlo takéto videá. Vy ste to počuli? Nie, či mám akože zapnutý zvuk, že by ste to počuli, ale to bolo počuť, tak to bolo creepy, ty vole. To som si myslel, že kámo, ja som sa reálne teraz dosral. Kámo, ty vogo. Ja som hral Teardown, to je taká rozbíjačka, no má to aj asi mister. Hral som tam Backrooms a proste na mňa vyvafla príšera. Taký som dostal infarkt, reálne som dostal infarkt, že som skoro odpadol, celý som bol biely. Tak som tam začal strieľať s minigunom, ale zabil som tú príšeru našťastie. Normálne infarkt som dostal, 2 minúty, to nevedie, čo sa deje. Možno vy ste na hororovky, ale ja nie som na hororovky. Tu. Za chvíľku máme celú podlahu. Potom toto video dokončím. Ale určite večer vyjde to video bude veľké, nahrám tak 10 dní a musím tam prežiť tých 90 dní, ja už mám stiahnutý ten moc, takže už mňa porazí s týmto slípkami, to som tu robiť reálne. Farmu si to nemusím testovať, nič, sú to tak veľa slípok. Ten, podľa mňa, aký je váš najlepší biom? Moje najlepší biom tento. Tento najlepší biom, lebo síce akože je dobrý, lebo tu budeš objaviť aj vesnice, aj všetko. Ale zase
Akože sorry, tí, čo majú radi v Minecrafte zimu, ja neznášam, keď sa objavím v tom biome. Ja neznášam to, ja si dávam vždy nový svet, lebo neznášam, keď sa objavím proste v zimnom biome. Jsem tu. Toto. Kámo, to je celkom creepy. Ja som zase počul nejaký zvuk. Ma porazí. Okej. Kámo. Máme toto osvetlenie. Takže... Že čím je novšia verzia, tak čím je viac strašidelnejšie, ale ja tomu veľmi neverím, lebo podľa mňa tie prvé verzie boli najviac strašidelné, lebo ja by som to ani nehral tie prvé verzie, ale viete, aké to bolo strašidelné. Okna. Ale aj okna, to bola taká menšia výla okna, dorobím, že potom. Že vraj je to tak, ale pochybujem. Inde viac dielov a uvarím to aj taký most, tu budú jazdiť takto lode, ale také menšie. Tam, na tej priehrade, budú jazdiť veľké lode a jachty. Možno najväčšia loď 60 metrov, ale... Ja urobím teraz také 15 metrov a v ďalšom diele urobím také veľké. A aj pláž by som tu spravil. Tak toto je celkom veľká rieka. Ešte. Ale spravil by som to aj víry. Viete, ako robiť v Minecrafte víry. Ja vám to ukážem. Takže. Ideme si dať... Kde je? Magmak. Blok. Či čo to je? A keď proste bude takto človek, že tak stiahne ho víra, proste tam ho spáli. Takže to môžeme spraviť aj veľké víry tu. To nebude len taká hračkárska rieka, lebo... Ja robím takto víry. Ale tam dám také bojky, aby to nestiahlo nikoho, lebo keď máš survivor, tak celkom ťažko z toho ide preč. A dúfam, že to tam nikoho nestiahne. A keď to bude takto, že villager ho tam stiahne, tak to mi bude jedno. Ale keď tam stiahne človek, či keď tam stiahne zombíka, tak to budem šťastný. Vidíš, ale to mi je jedno, koľko ich tu zabíja. Tak to urobím jedno okno. Zase som počul nejaký zvuk, ale nie až tak strašidelný. Ten Minecraft je fakt nejaký creepy. Môžem odhalovať creepypasty, ak chcete. Len budem hučať tak, že... Lebo ja nie som vôbec na hororové a tak. Nie som vôbec, ale že vôbec na hororovky. Tak budem hrať Playtime, čo to je za debilinu. Mňa proste ani nebaví. A reálne ja už Minecraft akože aj veľmi nehrám, lebo mi zdá, že je nejaký creepy. Som je. Seká to mám Honor 400, najnovší Honor. A zvykne mi sa zasekať. A akože... No sorry, že vás povedal. No tak to by ste proste nechceli, ako by ste hrali Minecraft, stavili ste si takýto pekný domček a
tu by Herobrina vyváfal asi. Lebo to proste vyváfne, keď to najmenej čakáte. Čakáte najviac, ako viete, to vás ten Minecraft odpočúval, ale skutočne je to všetko nie je pravda. Spravím to aj bazén hore. Ale nebudem mať takú plochú strechu, lebo tie ploché strechy sú moderné, ale že vraj to veľa stojí. Ale zase potom nemusí meniť strechy, keď máš normálnu. Ale tak normálna strecha ti vydrží aj 50 rokov. Ale ozaj. Rozmýšľam, že či by ste chceli natočiť z Robloxu. Dneska by som mohol natočiť aj z Robloxu. Dneska mám čas, dneska ani nikde nejdem, je nedeľa. Ale sa ničím zase do školy debilnej. Máme tam takého jedného šprta. Ale takého jedného šprta, čo normálne žaluje za všetko. Nebudem hovoriť jeho meno. Ale tu si dám takto toto a toto by mohol byť takto bazén. Dám takto tu. Robím si dve také lode, samozrejme. Najväčšia loď tu bude asi 100 metrová a hádajte, kto bude mať tú 100 metrovú loď. No samozrejme, že ja, lebo ja budem prezident tej dediny a budem mať veľa peniazy, takže v tejto dedine si môžem dovoliť všetko, čo tu budem mať. Ešte trebalo dorobiť toto tu a potom ideme sa vrhnúť na interiér. Kamo je si nejaký zachrypnutý. OK. Ja potom dám aj svetlo všade. Tak oranžová tieto sklá sú také. Tie normálne, tie sú najlepšie, lebo je cez to najviac, ale že najviac toto najviac svetla. A ja tu musím potom dávať aj všetko, mne sa náhodou páči oranžové sklo. Ale to má akože aj moja obľúbená farba. Ale ešte za chvíľu máme. A tak natočím dneska takže okolo 4. vyjde video z Robu. Za 2 hodinky môže vyjsť asi aj to Robloxové video a potom za také 4 až 6 hodín môže vyjsť tých 99 dní. Ale to natočím 10 dní, potom zase natočím 10 dní. A potom môžem vrhnúť len za... Ale... Spravím to tak, si tam... Tu... Počkaj, musím spraviť aj dvere. Kde by ste mi odporúčili chodbu? Či... Prečo dvere? Ja si dám takto tu. A tu budeme takto... Crafting kuchyňu, crafting table. Potom tam budeme mať... Toto... Ten crafting table sa veľmi nehodí, ale celkom dobré. Aj sviečky by som tu mohol mať, ale to je jedno. To môžem dať na stôl. Potom tu môžem si dať ešte čo? Ešte by som tu mohol dať sudy ako na ukladanie, ako chladničku. Či? Takto súdy. A ešte hore. Takto, to je celkom pekná kuchyňa.
Ako. Dobre, a teraz by som mohol mať... A izbu si spravím ako druhú. Ja tam veľmi svetla nechcem, lebo neznášam, keď je leto a proste mi ide veľa svetla. Ja proste neznášam aj veľké okná, v izbe mám veľké okno, takže to neznášam. A hlavne keď nie je leto. Si musím dávať škriabošky, musím ich podperiť, no potom si zase potím a všetko možné. Tu ešte dáme postiel. Budem mať nadúpaný počítač, RTX 5000, ja mám na mojom počítači RTX 4900, či koľkocka je to, takže budem tomu dávať, ale viem spraviť proste počítač, ktorý bude fungovať, takže budeme na to potrebovať, no, takto si zničíme stenu, potom tuto dáme takto toto, to musíme dať tu, takto, to nebude nikto vidieť, alebo to môžeme spraviť aj tak, takto sa to, no, som to nerobil dávno, tento počítač. A tuto si napustíme rybu a bude to vyzerať herne. No nie herne, ale tak ovaha. Jedna ryba, druhá, 3 maximálne. Tak to zakrieme. Ako to vyzerá. Celkom pekne. Máme počítač. A tu si takto, to si tu odmerám. A dáme si tu takto dáme stoličku. A počítač máme spravený. A to stačí. Potom tu dáme obývačku. Obývačka by mohla byť tu, bo také luxusné domy to majú väčšinou tak. Ale musím toto dať preč a dáme takto tu a potom to dáme takto tu a máme gauč spravený. Potom to dáme toto tu a mohli by sme spraviť akože aj takú telku, že tam sú tie ryby, ale to spravíme takto telku a odzadu tak takúto telku robím akože poprvýkrát. OK. Aby to nebolo len čierne. Ako nejaký. Čakaj, toto musím dať takto. Dám takto ryby. Jedna, druhá, tretia, štvrtá. Jaj, no, nevadí. Bože. Tak zomre pár rýb. Nezblázni. Ja. A už úplne zomru. Musím ich dať nejako inak, musím to spraviť. Tak budem mať po dome ryby trošku. Tu vykopať. Ja, lebo ja taký debilko som to musel takto spraviť. Takto to spravím.
Bože, musí byť taký idiot, akože, že som to musel spraviť. No, už spadni do tej rieky aspoň. To vyzerá troška ako idiotov, ale hlavne, že to mám. A mám telku. Ešte dáme troška osvetlenie. A môžeme sa vrhnúť na tie lode. Kamo. Musíme to dať takto. V kuchyni troška osvetlíme. Potom osvetlíme. Preboha, ja som toto skoro rozbil. By ma už úplne porazilo. A ešte tuto by mohlo byť jedno svetlo. A u mňa kašľ na svetlo. Či dám si tam svetlo? Dám si svetlo, ale musím tam takéto svetlo. Ešte páka. Aha, bude mať lampu. Si spravím takto schod. Som to nemal navždy bolo zapálené. Čo by to robiť? Takže mám to celkom pekné. Celkom. Ešte, počkaj. Tak kašľa mi na bazén, aj tak tam bude mať veľkú priehradu, ktorá bude moja asi 2 kg. Tá priehrada vyzerá, to je asi aj more, ale ja som si to premenil na priehradu. Lebo som si chcel spraviť priehradu proste, akože to mať. Dobre. Si idem takto tuto. Počkaj, ja sa vyspím, lebo... Dobre. Ideme na spanie počas noci. Dobre. Dáme to rýchlo proste. Toto easy. No, sa zravím už. Vidíte, aké sú to malé toto, ale toto je extrémne veľké. Takže ja si to môžem spraviť niekde túto prvú loď. To spravím takto. A tuto bude moja, taká 28 metrov a bude z dreva. To potom rozbúram. A z akého dreva? No mne sa páči dosky z duba. Tak dubaj plave. A aké? To je jedno. 28 metrov. Bude to mať asi 3 kajuty, 1 kuchyňa a obývačka. A kotva. Čakaj, nie. Čakaj. To som rozboral, lebo som nepočítal, koľko je to metrov. Ja to chcem mať proste, jak som to metrov to mať. Takže 1, toto, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 16. Toto. 8. Na dĺžku bude mať 6 metrov. 4. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Ups, 6. Ale napríklad, keď je to ďaleko, tak tam je to také more, ale ja som si to nazval po svojom a ja tam mám proste priehradu, čo ja viem asi 100 km. Tak Liptovská Mara má napríklad 40 km. Ešte ideme toto. Tak si spravíme tak hop. Potom to spravíme raz, 2, 3, 5 metrov jedna vrtula,
A sú z dreva, no a čo? Jedna menšia, druhá. Väčšia, to je jedno tiež. Potom si spravím ešte... Alebo spravím si túto jednu loď. A pôjdem zase na ďalšiu videu. OK. Okay. Dobre. Toto máme. BUM! Ty vole. Tam bude proste... To je proste taký house box. To je že taký dom proste. Plávajúci. Ale nebudete to taký... Bude iba tak vyzerať. OK. Budem mať aj... Mám tu spraviť záchranné člny? Zo 4 záchranné člny tu dám, ale... Viac nie. Dobre. OK. Ideme takto. Takto. 4. Bože, ja neviem matiku. Neviem počítať, či to tak je. A ten mod, čo idem tých 99 dní prežiť, budú tam asi aj žraloci, budem tam mať zbrane a budem tam mať loď. Vyberem si loď ako chcem, ale viete, aký som ja, že ja budem mať tú najväčšiu loď proste. Alebo si vyberem nejakú malú a rýchlo, ale skôr si vyberem nejakú veľkú. Kľudne aj vojensko, nemám problém. Si zobrať. Učíme. Dobre, akože... Máme takúto plochu. Dáme takto tu. Dobre. Toto budeme mať takto tu. A stačí jedna kajuta, keď tu nehrám s nikým. OK. Dobre, to by sme mali. Ešte z tejto druhej strany. Bude to mať akože aj druhé poschodie, ale... Druhé poschodie bude šoferovanie a kuchyňa. Prvé budú kajuty. Keď. Tu je to. Oranžová postiel. Potom... Musí pršať do ríče. Potom druhé poschodie. Takto tu ja, ale musíme to dať takto. Toto. A pre Boha, veď som svetla zabudol. Jedno, druhé. Jaké svetla, ty vole. Takto chod a tu spravíme toto zapojíme. Tu.
máme loď na chvíľu. Dobre, tu dáme, takže v takom šoferovaní sa nachádza v prvom rade nejaké páčky, tlačítka, no tlačítka skôr. Takže dáme tu páčky, tlačítka. Akože šoferoval som loď asi 20 metrovú na dovolenke. Mi dal taký jeden zašoferovať, ale neboli tam tlačítka. Potom tu bude tlačítko SOS. Keď to ťuknem, tak SOS. A skôr toto. A to nemusí byť ani sklo. A ešte tam dáme aj ohňostroje, keď niekde narazí tá loď, aby proste mohla byť na ohňostroje. Čiže to už na týchto moderných lodiach nebýva, ale že vôbec, ale ja si na svoju loď môžem dať, čo ja chcem. A dám takto jednu hore. Dobre, stačí nám jedno. Ideme pre ohňostroje. Takže toto a potom ohňostroje. Potrebujem ako tam nabrať. Raketa. Žltá. Žltá je celkom viditeľná. 64, to stačí bohatie. Toto. Uí. Ty vole. Pekná loď. Jeden. Kámo, to je pekné. Dobre, takže ak sa vám video páčilo, dajte like a odber a čus!